Otvorenie obchodíku predpokladáme tak začiatkom októbra. Tak prečo bezobalový obchod? Sme štvorčlenná rodina, máme dve malé deti a psíka a už niekoľko rokov sami v rámci Bratislavy nakupujeme v bezobalových obchodoch. Žijeme v Lamači, ktorý vlastne bezobalový obchod nemá. A v tej dobe zrýchlenej sa nám častokrát nedarilo navštívovať tieto obchody a neboli sme až takí poctiví, aké by sme chceli byť. Tak sme si jednoducho po materskej dovolenke s mužom rozmysleli, že čo keby sme skúsili to založiť v Lamači. No a bol tu takýto priestor k dispozícii. Už pred dvoma rokmi mal byť voľný, to sa neuvoľnilo. Teraz sa nám to uvoľnilo, tak sa nám splnil sen a sme si povedali, že ideme do toho. Priestory sme dostali 6. júla, kedy sme si ho prebrali tento rok, čiže to bude skoro 2 mesiace, čo ich máme. Nastala vtedy veľká rekonštrukcia, stavanie nejakých priečok, pripravovanie skladu a celej predajne. Momentálne sme vo fáze, že máme pripravené sklad, zázemie aj predajňu. Nakupujeme a dokupujeme police, treba ich ešte zmontovať, upevniť na stenu, aby splňali všetky bezpečnostné normy. A treba naskladniť tovar. Čiže dodavatelia, vyhľadávanie dodavateľov, oslovovanie dodavateľov a nakupovanie tovaru. Tak už na Slovensku sú desiatky takýchto bezobalových obchodov, z čoho sa veľmi tešíme, že sú tu. V súčasnej dobe môžeme vidieť, že bezobalový predaj sa stáva súčasťou aj komerčných reťazcov, čo je úplne skvelé, že sa táto myšlienka dostáva pod kožu úplne na každej úrovni vlastne toho predaja. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.